Takže čauko, zdravia vás Tom Ham, konečne sa vidíme dneska po dlhšej dobe Battlefield 4 online multiplayer. Ja mám pre vás prichystanú mapu Omanský záliv 2014, práve sme začali, čo je paráda, máme obyčajný conquestik, ako vidíte, už sa to tam rozbieha. Ja sa ten čas nastavím tam nejakú... mám tam nastavenú ostrovačku M98 Bčko a potom počas hry budeme prepínať a uvidíme, ako nám to pôjde. Tak už sa teším, dneska to je vlastne po nejakých troch dňoch moja prvá hra v Battlefield. Takže uvidíme, ako nám to pôjde. Dúfam, že sa to bude parádne hrať a pôjde to super. OK. My už vlastne bežíme, pravdepodobne ideme na bod A. A neviem, čo to je Ačko samozrejme. Máme tu Ačko. OK, chalani. Vystupujeme. Let's go, let's go, let's go. Čo už vlastne máme aj bod prebraný, samozrejme. Chcelo by to ísť možno aj na to. Ping máme aký 38. Je to tam OK, dáme si tam nejaký bostík, aby to bolo OK. Ja mám tam dosť veľa, 25, 50 si tam dáme. Klidne, treba to míňať, samozrejme to v zlatých battle packoch dostávame. Nejak mi to skáče, teraz nie som si istý, či to skáče mne, alebo... A máme tam tank, takže ten asi nezničíme takto, ale skúsim, ja mám tam k dispozícii C4, skúšame ho napadnúť C4 a uvidíme, ako sa nám to povedie. Samozrejme, naši ho už vlastne rozbili krásne, takže není o čom. Right, ináč, poďme na to Dčko ešte, ak sa nám podarí. Tak to nemám žiadne skore, lebo som sa nestihol dostať na žiaden bod. OK, naši to už tam preberajú, vystrelávajú, samozrejme zase prichádzam neskoro. Let's go, let's go, let's go. Máme tam jedného, ale toho určite zrušia raz, dva. Tak, a už to tu preberiame, už je to naše. A vyzerá to by tu asi, že to je tu OK. Každopádne... Pachara. Na tie ostreľovacie. No a ja už som sa mohol asi k nejke aj pripojiť ku nejakým chalanom nejke. Tf. Alright. A idem na to Gečko. Sorry. Ja len som sa pozrel, či mi to tam je OK. OK. Tak a zatiaľ bežíme, bežíme. Zatiaľ sa nič nikde nejde. Samozrejme som... What the? What the fuck? Musím sa ráno toto vystrelil. Normálne priletel a z helino hodil akože predo mňa. No to, ako či mu to stalo za to takto to spraviť? Nič sa nedieje v pohodičke. Za to mu to... No vidíš. Samozrejme, som ho hneď zabil, ale... Wow! Krásne som sa zl... Desert Eagle 44. Nevadí, rýchlo sa ešte hodne vlastne na to Dčko. Oni to už tam preberajú. Každopádne je tu ešte niekde ten, ktorý... Alright, alright, alright. Zatiaľ sme to prebrali, asi to vyzerá byť aj OK, sa mi zdá. OK. Že je to v poriadku kľudnom a kľudne môžeme pokračovať ďalej na bodík, na Cčko. Cčko nám tu preberajú, tam je to Cčko dole. Hlavne dávaj pozor, aby z pravej strany to niekto nechytil. Dobre. Ako to vyzerá Cčko, Cčko, Cčko. Dobre, pomaličky te... Nice, máš ho, trafil som ho síce. Trafil som ho, aj keď tak som ho trafil do tela, ale samozrejme to tu preberáme a už to máme, takže je to super. Tak. Tu už to je plné, nice. A ja môžem ísť kľudne na to Bčko. Oh, wow. Čo sa deje? Máme 82. level. Oh my god, vlaka. Niekto po nás hľadal, samozrejme sme získali zlatý battle pack. Come on, come on. Krásne, tak čo to dneska máme? Right,
Bacha, pozeráme sa, či náhodou nevidíme niekde nejakého snipera. Alright, tamto zhora by zatiaľ... OK, tam je, pozri sa. Dobre, počkáme si kľudne. Skúsime ho tam dostať. Ešte nie, až nech sa usaláši. Zatiaľ len tam behajú dookola. Dobre, nič. Taký on skôr je akože 2-2, ale... Zatiaľ som tu zakempený. Dobre, poď. Pobež ti, kamarád, skúsme to tam nejak sa dostať. Poď, ľava sa naprava a... Tu už sú naši. A teraz aj bacha, lebo toto už bude trošku ostrejšie. Kuník, rozfúkal sa vietor, takže ani nejak poriadne nevidím, čo sa deje. F-ko to preberáme a už idú tu vojaci, ale skúsim sa dostať ešte bližšie, tak aby... Hop, skúsme tam hovoriť granát, kamarát. Oh my god. Počkaj, kde zmizol potom ten? Tu už ho asi zabili. Ha, ja som ho síce netrafil. To máme tu F-ko. Poďme to skúsiť prebrať. Raid. Ne, bacha. Fucker. Nice, mažo. Krásne si ho teraz našiel. Aj, čože? Z ľavej strany tam samozrejme prišiel. Díky kamo. Thank you. To je ono, to čo sme potrebovali prežiť. To je to asi najdôležitejšie, čo sme my potrebovali. Každopádne... Pozor. Dobre, žijeme. OK. Prebi si to a poďme teraz na tú ďalšiu. Tam je tank. Tam je zatiaľ ich. Tu sa asi nedostanem hore. Dobre. Počkaj, ako sa by som sa tam dostal hore? Ne, what the f... Oh my god, bro. What are you doing? Dobre, doplň si životík. Počkaj, tu sa nedá dostať hore. Ne. Tak to som sa teraz dostal vlastne do tých tesne, ale... To si tam takisto sa nedostanem. Poďme ešte. Ako by som sa tam hore dostal? Ako? Zatiaľ to tu preberáme. Pomaličky. Pozor. What the fuck? Kamro, teraz si to akože dobre rozdrykil s tou C4-kou. Netrafil som ho, som sa tam akurát... Padol som z takéhoto malého z tohto. Dobre, to nevadí. Nevadí, pohode. Zatiaľ sme to tam dobre zahrali, si myslím, aj keď... Nám to tu začali teraz preberať, pozerám, pozor. Na takto blízku hrať... zo snajperkou je dosť zložité, hlavne v tom sichravom počasí, čo nič nevidno. No ale nejak to už zahráme. Bacha teraz. Hlavne. WTF. Utekaj. Nie. Mohol som ten konvoj zničiť tam, ale nedalo sa. Jaj. Zatiaľ je to v pohode, ale ja mám lepší nápad, že keď si tam dáme niečo zo protitankovkou a bude to aj zabavnejšie, si myslím. Počkaj. Ne, teraz som to, dobre som to asi dostral, pozerám. Fucking 4-4. Tak ja sa ešte tu obsieram za ten čas, to som mohol kľudne to tam preberať, pozri, už nám to tam vyfúkli úplne a nemám sa ani tam kde asi hodiť. Čo je prúser, kamo. Dobre.
Kome tam dopredu. Tak, pokiaľ si... Né, bože. Let's go, let's go. A už to vytrpkujeme. Dobre. Presuneme sa takto. Á, ježiš, ešte aj trafíš. Do týchto... Á, si... Bacha, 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 bacha. Ideš, ideš, ideš. Krásne, máš ho tam zabitého, to F-ko by sme mohli kľudne dať. Aj keď nikoho nikde nevidím, samozrejme vybehnem tu hore na tú budovu ešte, či... Let's go, bacha, bacha, po tej pravej strane tu na je... Ne, už som ho nestihol. Kámo, ja som ho mohol mať kľudne. Samozrejme tohto som tam zabil s tou ostreľačkou, ktorý po nás šiel. Nevadí. Ten nás tam už dostal samozrejme. Počkaj, tu na keď som sa... Takto dá. Vyhoď sa, jel sa... Poď, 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 poď. Bachrave na tie... Na tých ostreľačov samozrejme z tejto strany, ale... OK, OK, pomaličky. Nice, máš ho, OK. What the fuck? Oh my god, dobre, presun sa po tejto strane. Máš ho. Stojíš. Pušťaš tým. Tam sme to pekne prečistili. Ajajaj, toho som jedného dostal, kamo, ale... Toho som už tam nestihol, bohužiaľ, keď som si stihol prepnúť možno na pištolku, ešte som ho tam dobil, v prvom rade som mal zabiť tohto, ktorý po mne streľal. Jaj, dobre. Let's go, let's go, dostaneme sa ešte raz tam na tú pozíciu. Pekne to šlo, pekne to šlo. Bacha, bacha, tam je... Tak, to spravíme to teraz. Dobre, máš to, máš to. Samozrejme, daj teraz pozor. Sa mi zdá, že tu bol... Ne. Dobre, opravíme ho. Počkaj, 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 kamo, nechceš sa opraviť? Stoj, stoj, stoj. Tak kašle na to, ale vidíš, aký je tupec, lebo ja som ho tam mohol... Pozor teraz, pozor. Vyzerá to tu zaujímavo. Ja som ho netrafil. Nice, máš to tam. Ešte tam. Škoda. To BTR-ko 90-ka ma už tam zničila. Aha. Pekne som sa to teraz roštartoval. Zečka už vlastne začíname. Hop. Máme tam zatiaľ bazuku, ale teď si to prepnem, samozrejme ju použijem až teraz. Ne! Ne, bacha, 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 bacha. Ty krávo. Oh! What the fuck? Oh my god. Oh, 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 shit. Raid. Oh, oh, prebi si to, kamarád. Dávaj, rýchlo, nemáš toľko času. Oh, fuckem. Tak ten teraz dostal pecku, ale dúfam, že teraz mi tu nevybehne nikto. Tak, dostal ďalšiu ranu. Ešte máš tam... Ne, ja som ho ne... Ja som ho minul! A to je pluser, kamo. Zničil som tam, to, ale... Ne, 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 kamarát. To je čistý pluser teraz. Ajajaj, krásne mi tam prišli. No, teraz som to tam zahral strašne zle, musím povedať. Absolutne nič som tam nespravil, nič som tam nedokázal a to je problém. Zjavný to bol problém.
krásne, máš to tam. Bacha z jednej strany, samozrejme teraz ide niekto z druhej strany. Preby si to spokojne, pomaličky, preži. Alright. Poď. Máš to. Oh, no. Oh my god, oh. Shit. Right? Žiješ. OK, v pohode, žiješ. Right. Fucker. Teraz neviem, v ktorej strany, kto mi vybehne, ale mám... Bacha. Raid. Utekaj, strať sa staďal. Nikto zatiaľ to na nej nevypne si. Nice, help. Čo? Myslíš vážne? What the fuck, teraz som ich tam mohol kľudne dostať, kamaráde, lebo ja som tam nemal... Nemám k dispozícii ammo. A to je veľká chyba, ktorá... mne ammo chyba. Skúsim to, počkaj. Tuto asi k ammo nedostanem. Ani tu na ammo, lebo tu mám RPGčka, fucker. Right. Nedostaneme sa tam nejak. Skúsim sa naspäť dať na to C-čko. A pokračujeme na tie dva body, ktoré tam máme zatiaľ. Pekne som sa tam držal, bohužiaľ nemal som ammo, neviem kde naši chalani boli, kde sa zadrbávali. Ináč perfektná zbraň to je, fakt musím povedať, ale... Ojojoj, to by som musel byť dobrý strelec pre Kitan Koko, aby som ho ja takto dokázal trafiť. To bola tesne minúta. Dobre, skúsime to ešte raz. What the fuck? Right, kamo, žiješ? Žiješ. Fú, man, presne sa po tejto strane. Nemáš bohvie koľko veľa životu. Takže sa za čas drž len tak. Bacha, tam sú, vidíš ich? No, vidím. Fucking. No dobre. Krásne som ho tam dostal, ale samozrejme. Automaticky to tam natrel, ináč na tú diaľku, ako som to tam hral vlastne. My sme ho úplne stlačili, kamo. Oni nevedia, čo majú robiť. Úplne sú stlačení celý donuka. A teraz sa tu bude, ťažko sa tu bude hrať. Z toho dôvodu, že bude to... Čo je, kamarát? Fucking. Right? Warning. Fucking. Zatiaľ nevidím nikoho, ale... Dave! Pozor. Dobre, dostali sme sa naspäť na tú... Čo? Ty kráva, jemu sa stalo 9 do života! 9 kilu! Ja som ho kľudne mohol mať trošku. Som sa tam úplne zadrpkal celý a tak som to zvoral, ty kokso. OK, naspäť sa dáme na tento bod, ktorý vlastne my máme zobratý. Let's go. Poď. Oni sú teraz už všade, je ich tu moc, takže... Dopadne sa teraz nedá nikým nikde vylakať.
fucker. Oh my god. Dva healu. Na krásne. Zo zadnej strany. Krásne. Jajajajaj. Pekne to bolo myslené, pekne to bolo aj spravené, ale bohužiaľ. Bohužiaľ. A ja mám ešte lepší nápad, ja si tam dám teraz odemereci SKS-ko, taká moja obľúbená zbranička. What the f... Nice. Čo je? Do prdele, jeho sa nedá tam božiť. Ináč... Ne... Nemám kajel teraz vín, to nemyslíš vážne. Z jednej strany... Tento... Ops. Dobre. Pekne, máš ho, si ho tam zabil. A tým pánom môžeš pokračovať ďalej. Ops, teraz dávaj hlavne pozor, aby tu na nejaký nebol šírky. A poďme im to tam zobrať, kámo. Aj keď síce to máme zobraté, ale ja ešte stále verím, že určite sú tu niekde nejaký zakempení. Lebo neviem tomu, že by to len tak by to ľahko vzdali. To sa mi nechce tomu veriť. Nič. Dobre. Pomaličky. Ten istý spôsob. Aj, hovorím. A je to tu. Nášo, alright. Ten už je fuč. Ten už to tak... Alright. Spokojne žiješ, kamko. Zachránil som ťa, zabil som ho. Tak, to je ono, čo sme potrebovali. A tým pádom my sa môžeme presunúť. Toto si zoberieme, to sa nám určite hodí, amo. Hop. Bacha. No to sú naši chlapci, ale... ste sa aj tak... Asi poďme... Poďme kľudne na to ačko Ačko máme... zatiaľ sa tu motáme, ty kokos. Dobre, poďme predstaviť to. Tu už asi je to... Zatiaľ OK a... Ja si myslím, že sa môžeme kľudne presunúť aj ďalej. My sme to tu na úplne rozduchali, kámo, musím povedať. Fakt... Táto hra pekne sa povedla, pekne vyšla. A ideme na to ačko. Normálne som sa rozhodol na pešky, že tam dojdem. Skúsime to tam dotrieskať, kamarát. Aj keď už majú 127. Moja pozícia 9. prečka. Oh, fuck. OK, 70, 90, 100, let's go. Teraz to bude sranda, bacha na tú helinu. Hop. No tak chalani, poďme sa tam dostať. Nič. Čože? Tak teraz som sa tam trpel ako trúbka. Ani som tam nedošiel, som sa ho... Beterkom 90 som dostal do kečky, kámo. OK, alright, dáme sa na tom bečko. Na to bečko a tam smerom na to ačko, ísť na pešo, to bude katastrofa, lebo tam určite... Raid. Čo? Pravý strany preba! Čo to robím? Ty kokšo. A tá mapa úplne nechlákov, uteká kamarát 72 a už tam bolo pred chvíľkou tam bolo 120, 150 a už je tam 72. Dobre, vrátim sa naspäť na to Ečko, skúsime to tu na udržiavať. Neviem, tu na niekde sa motá niekto, z tejto budove sú na levko ešte, ak by sa dalo. Poďme im to zobrať. Pomaličky. Fucking. Raid. Ne. Bacha.
Ježiši, Kriste, ja som ho netrafil. To nesi... Vážne, ty kokšo. Preboha. Right. Krásne akože, nevadím na ten koniec, tak toto môžeme tu už pokašľať, síce sme skončili 8 s 25 skorem na 15. OK, takže ja dúfam, že sa vám to páčilo, my sme samozrejme vyhrali a samozrejme nezabudnite dať like a už sa teším konečne v ďalšom videu, takže čaveloo.